S Myšom ty si naozaj netýkaš? Nie. A chcela by si si? Jasné. Tak si pokojne, Myšo, môže si pokojne potýkať s Barborkou. No, ale jasné. Ja o Myšovi veľa počúvam, lebo my sme mali jednu dobu, teraz už teda moja dcera nechodí do školky, ale v jednej školke deti. My máme v jednej školke deti. Áno, Hugo. Hugo, áno. Hej. Tak to si musíte týkať. A keďže Barbie si do ňa Barborka, úplne zlo... Zoznámim ťa s Myšom. Ešte úplne... by bolo šiaľné, keby tým budem... povedala, počúvať, že... Myšo, to je taký chlap. To je... On do školky chodí s deťmi. Počkaj, pod keby... týmto našim smerom. Tak, keby povedala Barborka, že my máme v jednej školke naše deti, že spolu máme deti. A pritom by sme si aj netýkali. Tak ja som Myšo. Ja som Barbora. Čo? Teším. Tak už si týkal. Barborka, máme tu asi 150 ľudí, ktorí sa prišli pozrieť, s kým si ešte netýkáš. Boha. Máme priestor na to. Jasné, my si dobre, všetci týkam. Dobre, tak si prosím ťa ešte na chvíľočku sadni.